Dobrý deň, ponúkame vám na predaj nehnuteľnosť mestenej svady na Janušikovej ulici. Dom disponuje dvoma bytovými jednotkami, každý s vlastným vchodom a vlastným pozemkom a miestom na parkovanie. Nehnuteľnosť prešla kompletnou rekonštrukciou od výmeny strechy, okien, dverí až po kompletné zateplenie. Celý pozemok je oplotený 2,5-metrovým plotom, na ktorom sa počas rekonštrukcie vykonala kompletná izolácia. Ako vidíte, aktuálne prebieha rekonštrukcia vnútornej časti bytu a môžete sa tešiť na krásny výsledok.